Takže súkromak v Rači. Andrej 11 práve zdoláva svojho druhého jesetera životného. Prvého sme už mali na podložke, mal dobre cez meter. Na čo išiel? Na halibuta? Red Robin. Red Robin. Toto je halibut. No, takže im chutí v podstate všetko. Ako aj nám. Už pomaly prichádza k brehu, vyzerá. Daj mu čas. Tady ho máme, fešaka. No ešte to úplne nezdal. To zlákol podberáka asi. No pekne. Jasné. Jasné. Áno, potlesk. Takže prišli sme na kapre a druhý jeseter. Nevadí. Poteší tiež. Až ten zvuk tielky. To je paráda. No sa tam zakotvil riadne, čo? Nechce sa mu do podberaka, no. Nebaj stričko, my ťa nezieme, poď. Chcem ho brať veľmi. Áno, daj mu čas. Sa keď ho budeme púšťať, pôjdeme tam z tej pličiny. Tam? No, vieš, aby sme ho troška podržali na hladine. Nech sa nevysíli. No, tak vlastne sa unaví, tak je úplne... No práve. No, tam je feší. Pekná plutvička. Ja, tento úplne nepovie. Ten bol prekvapený, toho sa silovo zdolal viac menej. Preto bol aj taký nekľudný na podložke, myslím. Žralok jak vyšitý. Dáme aj tebe ten halibutský pečeň. Jo, v pohode. Ale polkruh zmenšuješ, no? Ja, pleskaš na malom Dunaj.
Toto je väčší, nie? Je väčší, no. Ty kokos, neviem, či to tento oný zvládne. To neviem, či ho rovno neodhakne nohu. Ale nie, pekne ti spravíme fotku, čo robíš. Ešte. Že? Vyzerá, že... Vychcaný, no. Nevojde tam pičus. Hej. No ale 6 minútové video už, čoči.